OK. Takže tento videotyp je o zase troška z celostnej medicíny, je o ladvinách, vode, pretože ladviny súvisia s managementom alebo organizáciou vody v tele. Veľa z vás pozná lymfu, lymfodrenáž, masáž na aktiváciu lymfy alebo možno nejaké prístroje. Keď sa redukuje hmotnosť, pije sa veľa vody, všetko toto zvažovanie a uvažovanie je správne. A to z toho dôvodu, pretože vidím to aj na diagnostikách, v podstate 90, možno 95% ľudí, ktorí majú nadváhu, majú vždy okruh ladviny alebo močové cesty alebo pohlavné orgány nejakým spôsobom v neoptimálnom stave. To znamená, deje sa to tak, aj v celostnej medicíne sa vie, že nadváha sú tzv. Mokré typy, treba ich vysúšať. Je to troška filozofia, ale položená na zasa pravdivých a exaktných fundamentoch. Proste treba samozrejme pitný režim upraviť, piť veľa tekutín, tým pádom sa ladviny prečistia, zlepší sa ich funkcia, to znamená aj lymfa potom lepšie pracuje, detoxikuje, vyvádza škodlivé látky, ktoré vieme, že pri chudnutí vznikajú, uvoľňujú sa z tuku a idú z tela von. A uvedomiť si zasa jednu vec a dostávame sa zasa k margu. Zhruba 80% populácie v Čechách a na Slovensku, že problémové sú játra, pretože pokiaľ játra nie sú v poriadku, vyčerpávajú energeticky ladviny. To znamená, že nielen podporiť ladviny, či už možno nejakým preparátom, jednoduchým zo supermarketu alebo nejakým lepším, je to na vás, ale nezabúdať aj na pečeň. To znamená pečeň zasa detoxikovať, podporiť. Súvisí to s kvalitným jedlom, s vlákninou, ktorú v strave treba prijímať, aby sa vylučovanie organizmu, ktorého kde na čele stoja zasa tieto tri spomínané orgány, to znamená pečeň, obličky alebo ladviny a lymfa. Tieto tri orgány sú základné, vylučovacie a detoxikačné. To znamená tam smerovať svoju pozornosť, dodržiať pitný režim a možno nejakým spôsobom tieto dva, potažmo tri orgány stimulovať na to, aby chod metabolizmu bol urýchlený, to znamená látkovej výmeny. A látková výmena znamená zo 60% detoxikácie. Či už veci, ktoré dennodenne zo stravou do seba prijímate, z plodiny musia ísť von, plus tie z plodiny, ktoré zo spalovania tuku, ktoré ste si na mesiace, roky ukladali, tak z toho treba tiež vyhodiť všetko špatné. Takže, takýto je môj tip a držte sa, chudnite.